Keď sa povie hybrid, u mnohých sa to automaticky spája s Lexusom. Práve luxusná odnož Toyoty si totiž na svojom zelenom statuse zakladá a jej hybridné limuzíny, či SUV, pozná dobre celý svet. Tento raz si ale povedali, že ich veľké autá ako hybridy už ľudia poznajú a tak skúsia niečo iné. Asi takto nejako vznikol nový Lexus CT200H. Dizajnovo ničím výnimočné auto. Spredu je to celý brat triedy IS a zadok ako si odsekli, ale o to nejde. Je to prvý hybridný kompakt značky a my sme sa dostali ku kľúčikom od jeho plne vybavenej verzie Premium. Spoznáte ju podľa 17-palcových kolies. Pozornému oku možno neujde cúvacia kamera, ale to pravé orechové, to je v prípade tohto malého Lexusu až vo vnútri. Sadnite si dopredu a dojem je na jednotku s hviezdičkou. Mäkké plasty sa striedajú s tvrdšími plochami, ktoré ale pôsobia dostatočne draho. Mark Levinson je v tejto výbave našťastie štandardom, ale o zvuku ako o štandardnom sa vôbec hovoriť nedá. Kto miluje hudbu, sa v podstate dostal do raja. Bohaté čalúnenie, ako aj celý interiér, poskytuje dobrú zvukovú izoláciu a okrem hybridných technológií tak dostávate aj akúsi mini akustickú sieň audiofila. Ako ale auto jazdí a je spotreba naozaj taká nízka, ako sa o ňom hovorí? Pri nízkych rýchlostiach je jeho hluk minimálny, ale kto by chcel skúšať celkový výkon hybridného systému a čakal od 100 kW raketové zrýchlenie, bude sklamaný. Nepomôže ani prepnúť auto do športového režimu, kedy sa vám na displeji ukazovateľa stavu elektropohonu objaví efektný otáčkomer. Áno, máte síce k dispozícii solídny krútiaci moment takmer od nuly, ale keď si vezmete pohotovostnú hmotnosť auta, dosahujúcu 1,5 tony s našou výbavou, viete, odkiaľ vietor fúka. Okrem iného sú ťažké aj samotné batérie a tiež rozmerné. Nepočítajte preto ani s nejakým extra batožinovým priestorom. Aj keď zarátame priestor odkladacej priehradky v dvojitom dne, ste na 275 litroch, čiže na víkend sa baľte veľmi triezvo. Na druhej strane je hybridný systém naozaj účinný. Lexusácké optimistické hodnoty spotreby sme síce nedosiahli, no i tak bol náš priemer v meste 4,6 litra veľmi dobrý. Ak opustíte mesto, nemusíte sa báť žiadnych dramatických nárastov spotreby ani na diaľnici. Svoj vplyv má na to samozrejme aj výborná aerodynamika, no spotreba 6,5 litra pri ustálenej povolenej rýchlosti je na hybrid veľmi dobrá hodnota. Náš prvý dojem s týmto autom je teda veľmi silný. Podarené auto s priestorom pre mladú rodinu. Počiarkujeme mladú s menšími deťmi. Vzadu sme totiž mali miesta skromne aj my, a to má málo kto z nás viac ako 180 cm. Bude však vyhovovať najmä tým, ktorí si potrpia na kvalitu a istý prémiový nádych. V tomto CT200H boduje a ako sme sa dozvedeli, pre túto klientelu možno nepredstavuje problém ani vyššia obstarávacia cena.